Tam si. Poď tam som. Tam som. Čo robíš? Hľadáš motýlika? Není sú motýliky už, nie? Lea, ahoj. Modlíca. Ideš hľadať, koľko máš rôčkov? Ty. Nie, 3. Koľko? 2? Áno. Áno. Ako sme to spievali? Poď sem. Ukáž sem pri maminku, ako sme to spievali. Juju. Ešte raz. Prosím, poď zaspievať pri maminku. Donesem vonka vláčik, donies. Happy birthday to you. Krásne spievaš. Sofi dole, lebo backáš. Píchamene. Lea, ideš sem? Doniesem vonka, anielik, donies. Mama, prídu druhé dančinky? Áno, prídu druhé. No? Není tu dobré. Neboli dobré. Dali sme preč, neboli dobré, ale prídu druhé. Lea, kde si, anielik? Poď sem vonka, donies vláčik. Ty si môj anielik, ty máš 2 rôčky. Jej. No choď. Spravila si a povedala mama, že chod dole. Áno, anielik. Dáš spolu? Jej. Aké krásne. Donieseš koníka? Dobre. Tuto si môžeš dať, podri sa, tu je stolík, vidíš? Choď doniesť aj ty. No. Donies koníka, donies, anielik. Všetky koníky donieseš, daj na stoličku, daj. Pozor, nechaj Felixa, Sofi, nechaj, anielik. Lea, na stoličku, daj na stoličku, tam na stole máme oné, tortičku. Tam chod na bok, čurka, dobre? Pozor, bacala si. Áno, dobre je, v poriadku. Na schodoch. Sofi, tu poď na bok. Nie tam na bok, anielik. Kde ideš na bok? Ukáž maminke.